taká malá zaujímavosť pre slovenských open water swimmers. Títo dvaja idú plávať na druhú stranu bay, lebo počuli, že tam je šák. Takže idú pozrieť, či tam je, idú ho pozrieť, či v podstate čo robí. Takže šák nie je enemy pre open water swimmers, ale bereme ich ako delfíny alebo nejaké stingray, part of the ocean. I mean, don't be scared of shark. Ako vidíte, hľadajú žraloka. Hovoria, že minulý týždeň tu bol, aj včera tu bol, že ho videli. No, hľadajú a nevedia ho nájsť. Skomútený, smutný. Takže taká malá pikočka zo Sydney. Čau.